či je možné riediť proteín s vodou alebo s mliekom, záleží od doby užitia toho proteínu. V každom prípade proteín zriedený s vodou je ľahšie stráviteľný. Každý tento proteínový prípravok má určité množstvo a zloženie aminokyselín a toto mlieko takisto obsahuje bielkoviny a určitým spôsobom zmení ten aminokyselinový profil daného produktu. A takisto značne predĺži trávenie, keďže vlastne mlieko obsahuje kazeín, ktorý je pomaly tráviteľný. Takže po tréningu odporúčam rýchlo stráviteľné bielkoviny, najlepšie nejaký srvátkový izolát, hydrolizát alebo hovädzí hydrolizát. A určite ho neriedi s mliekom. V priebehu dňa ako náhradu stravy alebo večer pred spaním nevidím v tom problém, pokiaľ netrpíte práve laktózovou intoleranciou a nerobí vám problém miešať proteín s mliekom. Kľudne tak urobte, ale po tréningu určite odporúčam miešať proteín s vodou.